On nedal si mi na výber. Strašo, čo najdlhší? Polícia, pomoc! Pomáhať a chrániť! Uj, Emil. Zatkýte ma. Mám zlú správu. Fakt? Fakt, neboj sa s niekým aj vyspíš. Dobre, upokoj sa, upokoj sa. Toto je dôkaz, že Zorkiny ľudia sa pokúsili podplatiť agenta SIS. Hranica v pondelok o 20.35 na Jojke.